Ľudia, ďakujem. Ja som sa snažil. Za posledné obdobie sme toho toľko nazbierali. Pozrite, proste ja som sa snažil. Vedte to, no a teraz ľudia, ďakujem vám za 1400 zhliadnutia. Fakt, ďakujem. A pozrite, tuto, jak je tá bodka, dobre, tak tam sa kúkajte. Nedávne zhliadnutia, 642 zhliadnutí za posledných 7 dní. Ľudia, ja vám ďakujem. Fakt ste frajeri. Takto ja nahrávam už 1 mesiac na YouTube, 1400 zhliadnutí, ako fakt veľký potlesk pre vás. Takže ďakujem ľudia a budem furt vydávať videá, furt budeme sekať YouTube. Ďakujem.